Potom tam napíše, že žiadam o ospravedlnenie výboru. Alebo fixku peru mu tu tam napíše, ukážem. Však v poriadku, je to vidno tam, tak ako jasné. Videl, že... Nemá tam voľu, no. A tu to je. Tak to má fungovať. A tu nie je, aha. No, to je jasné. Absolútne žiadna vôľa, je to... Na tejto strane má vôľu, ale na tej druhej nemá. Ani panty nemá, tí panty tiež musí mať vôľu. A oni trošička, keď tam sa aj vysere ten holub, vidíš, že to je prehnuté toto. To je prehnuté. Jasné. A keď ten holub tuto vysere, nalepí ten pán. Ja, ale a moc to má tie panty napevno. No čo napevno nadole, preto lebo to zdvihnú. No. S týmto zdvihnú dohora, tak toto stiahol. Jak má byť umývať na to tie? Keby si umiel, možno, že mu vyjde. Možno, že by videli, kde je vidíš. Každý týždeň takto na ulicu. Hej? Ty to nemáš ani inú taký. Ja dostávam, ja som ten pravú. Ty s ním. Aha, Česká spadl. Aha, ja mu aj nožík mu tu nevedkám. A tuto, aha. A tu? Je tak jasné, že je to tým, že to je napevno spravené. Ďakujem, Boka, na nožík. Nie, by bol podreba.